Yeah. Vonku 3 stupne, tu je naša trasa. Ako to vyzerá? Trošku kusička, no. Aha, takže už tie návlečiky už si dala? Hej, lebo by mi nepoberali miesto v rúbčaku. Aha. V rúbčaku budem mať rožky. A rošteky, dobre, dobre. Tu príprava, špeciálne ponožky. Áno, už to ide, už to začína. Posilnenie, toto je to posilnenie zázračné. Už sme mali všetci. Macko Mumu, ti tá vlčica, aj takýto vírik a môžeš si tu dať aj nejaký kusojovku. To je naša dnešná trasa. Áno. Pôjdeme tam doľava. Áno, najprv doľava. Áno, a Peťka je tam ten kľak. Aha, tak super. A tuto sa majstri školia v cúvaní. Aha, okej. Takže ideme na to. To je šlapačka, už sme sa aj vyzliekli, lebo to kúrilo o 106. Kopček parádne pred nami ešte, ale ide to. Tam v diaľke si to sviští a ideme hľadať nejakú kešku. Súradnice sú, ide sa na to. Po týchto korienkoch šup, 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 šup. Áno, máme to. Aha, super. Parádny vodopádnik. Keď lovíš kešky, nepotrebuješ bežky. Pozor, takéto útrapy všelijaké musíš normálne znášať, aby si sa dostal ku krabičke. Máme tu dva potoky, jeden teče po ceste a druhý u susedov.
Takže trošku vyššie už sa nám pridávajú takéto ľadové polia. No a za chvíľočku už ideme po snehu. Takže vyskúšame si dávať bacha, aby sa to nešmyklo. Horná vrstva je trošku natopená. Malinko to chrúme, ale na spodku je ľad. Takže opatrne. Útulňa. Takto si to švendneme. Počko vyzerá celkom OK. Takže to je super. Ideme pozrieť útulňu, že ako nám to tu vyzerá. Že či tu má aj nejakého návštevníka. Aha. Aha. Predstavte si, že taká fajnová slaninková vôňa, asi nebude nič vidieť, ale vyzerá to tu fakt zaujímavá. Pekne vyúdené. A keď vonku šlape sneh, tak to môže byť celkom zaujímavé. Ako sa ti páči u nás na chate? Veľmi pekné. IKEA zariadenie. Ale hej, poriadok. Áno. Áno, retro stolíček, nebude to vidieť. Ne, to patrí k tomu, akože vyber si čo chceš, ale zase raž je pripravené, poriadok tu je urobený, metlička, všetko. Akože úplne super. Tu je odkaz pre Katky, že je tu zákaz katkať. Katkať. To šlapeme po takomto snehovom poli. Janinka. Sedla? Wow, to je normálne gyroskopické. Aha. To je jak... Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, dobrý deň. Blížime sa k nejakému vrcholu. Takže už tu bude trošku viacej ľudí. Takže pozrieme na to. Aha, máme to. Štafetu. Teraz ide. Ideš sa šmýkať? Tu máme taký traverzík. Takýto traverzík tu máme. Taký trochu kamienkový. Po takomto kúsku sme išli.
Ako? Máme, Janka je. Chrumka o 106. Nech sa páči. Mrkaj ten výhľad. Super. Priam nechutné. Na maličko. No tak pakujeme hore. Dobre, super. Čauko, ahoj. Díky. Skoro hore, je tam dosť ľudí, náš cieľ na chvíľočku, ale sleduj tú panorámu. To super. Áno? Ešte raz? Je áno, úplne vzadu Alpy. Od Janky si musím nechať vzdialenosť minimálne 50 cm, lebo 30 cm naozaj nemá rada. Janka, šéfka výpravy. Už tu máme tu vrchol. Vedúci dokumentarista. Rámo, taký zrázik. Ešte je tu srieň. Aha, ešte je normálne srieň. Paráda. Na chuť ešte nejedla. Sme tu hodili. To je úplne famózne. Je úplne čistý. Bez samolepiek. Aha. Alpáš. Vyčistili ho. No čo, ideme letieť? Čo? No keby si ešte tomu... Bavíme kajty. Opatrne tam na kraji. Aj keď bola z jednej strany taká skalka. Hala. Taká dlhšia ruka by chyšla. Ste riadi? Jasne, ale ty si... Miloš ešte hľada kešku asi. No, takže končíme. Panoramatikus posledný. A ideme do sveta. Odchod. Pripravený? Po červenej, aby sme nezabudili.
Idem tadeto a ty musíš ísť po snehu, lebo pre teba je zase toto nebezpečné. Ako? Tady je chodník, tady to. Ale pohľad si to. To máš aj hube. Tam pozri. Hlíva. Ideme sem na tú skalu, takže ešte nás čaká táto trasa. A sleduj tu na tých konároch, nenormálne ešte snieň. Už sa sem dobíjame. Sleduj ten výhľad. Najlepšie miesto. No. Len aby si rozbijeme papací tábor. Ideme na to. Chcete byť s nami? Ideme sa napapkať a napiť čajček. Andrej, vieš čo to je? Janka, ona bežne tak nenadáva. Musíš to mať zapiť. Pokaždé, keď usmerňujem. Keď sme boli hore. Áno, tak nejako. 11:50 niečo. Pokračujeme ďalej. Mali sme šmykací kopec, úplne že pecky. Strašné zabáračky, šmykačky, ale bez straty desítky sme to zvládli. Finále. Tak jdeme do finále, snad přijde i kouzelník. Som nepovedala žiadne škodlivé slovo. Nevadí. Aký bol, akože tá 3/4 výletu bola aká zatiaľ? Ktorá?
Tá 300, čo bola Fajná. pred nami. Fajná. A bola to vás snehová a to vám Mobrinová. Áno, samá výzva. Každý si odniesie nejaký spomienkový šrám. Dneska sme síce nezažili žiadne počasové prekvapenia, že niekedy máš všetko, až do hmla, sneh a tak, ale za to podklad bol. Prekvapenie čakalo pod nohami. Janka si nesie svoju vybavičku, čerievičky. Takže na tomto mieste sa uzatvára náš turistický kruh. Hore sme išli po tejto cestičke, po žltej. Hore na kopček, travers a vracali sme sa po červenej. Takže pokračujeme k autičku. Takže už máme skoro záver nášho parádneho výletu. Vyšlo úplne famózne. Počasie, aj trasa. Takže bolo to všetko úplne že na veľkú jednotku. Na vozík. Janka, ako hodnotíš dnešný výlet? Výborné. Chcel som s tým sústrediť, aby som to nešla. Tadá! Alebo aj nie? No. Ty si tam mal 14 kilometrov? No. Jak je to možné? Čo je? Tie odbočky na záchod, vieš? Že by 2 kilometre. Ďalší účastník zájazdu? Spokojnosť? Kráľovské počko bolo úplne že famózne. Takže na jednotku. A po fajnovej túre kúkaj, že on je jaký servis. Kávička bola, koláčik, chlebiček, v aute fajnovo teplúčko. Tu vonku sú len 3 stupne, ale ináč akože pohodička. Takže na parádu. A ovocíčko bolo, áno, to je naša linka. To je naša linka záchrany.